prišla, videla a zvíťazila. Bardievčanka Martina Semanová, reprezentujúca Oravu pri svojom debute na majstrovstvách Slovenska juniorov a junioriek v kulturistike a fitness v Starej Ľubovni, ovládla kategóriu bikini fitness do 166 cm. Ani som si nestihla uvedomiť, že už som bola na tom stage, takže to bolo pre mňa veľmi príjemné. Myslela som si, že budem mať oveľa väčší stres, keď som sa postavila na pódium. Bikini fitness aktuálne patrí k jednej z najobľúbenejších súťažných kategórií. Svedčí o tom aj početné zastúpenie súťažiacich. Keď som si už pozerala potom spätne tie fotky, tak môj chrbát vyzeral tak lepšie asi od ostatných dievčat. A neviem, možno to taká celková prezentácia. Do užšieho finále postúpilo 6 dievčat, medzi nimi aj Martina. Pri tom aj volku som si vlastne zadala pozy, ktoré ako keby na mne najlepšie vyzerali. Takže som sa to presne učila stále krok po kroku ako choreografiu. Som si hovorila teraz dopredu tá noha, teraz dozadu, teraz bočná a tak. Súťažná sezóna vetví fitness a kulturistiky pokračuje najbližší víkend v Šuranoch, kde sa v kategórii žien do 164 cm predstaví aj aktuálna majsterka Slovenska junioriek v bikini fitness. Rovnako idem bojazlivá ako teraz na tých juniorov, ale už aspoň viem, že čo ako tam prebieha a že čo ma čaká, tak možno budem kľudnejšia alebo naopak vôbec nie. Uvidíme.